Takže toto občianske združenie som sa rozhodol založiť už niekedy počas pandémie COVID-19. A vtedy som asi na vlastnej koži najlepšie pocítil a myslím, že som nebol jediný, ako veľmi jednoducho môžeme prísť o základné slobody. Ako ešte jednoduchšie môžu niektorí získať pri veľkú moc. Takto by to určite nemalo byť. A oslovil som pár kamarátov s touto myšlienkou, dali sme sa do práce, odozva bola pozitívna, prienik tiež, rozumeli sme si a začali sme pomaličky, ale isto budovať nejakú tú štruktúru. Zistili sme, že jedinou cestou von z tohoto všetkého, z tohoto marazmu je decentralizácia. Decentralizácia moci, decentralizácia financií, decentralizácia podnikania, vzdelania či zdravotného systému. Vieme dobre, že všetky tieto segmenty u nás trpia a vieme dobre, že sú či už podvýživené alebo plné korupcie. A práve decentralizácia je kľúč k tomu, aby sa to zmenilo k lepšiemu. Veríme v to, že minimálna moc v rukách určitej skupiny ľudí je to, čo posunie Slovensko naozaj dopredu. Vieme, že centralizácia zo sebou prináša úskalia ako korupciu, klientelizmus a všetky tie plýtvanie verejnými prostriedkami a chceme, aby sa tento trend na Slovensku obrátil. Štíhly štát, minimálne regulačné mechanizmy aplikované na všetky odvetvia, či už to školstvo, financie, hospodárstvo, ako som povedal, či zdravotníctvo, sú kľúčom k tomu, aby sme konečne dostali maximum z tejto krajiny. 4 základné piliere, na ktorých chceme našu reformu tejto krajiny stavať, sú financie, hospodárstvo, školstvo a zdravotníctvo. Každé z nich trpí naozaj veľkými a silnými problémami v tejto krajine. Decentralizácia dokáže tieto problémy vyriešiť. Tým, že centrálne rozdelíme moc, odoberieme ju tým hlavným aktérom v Bratislave, ministrom a záujmovým skupinám, ktoré stoja za nimi, tak sa automaticky zvýši či už kapitál v tých regiónoch, ktoré to naozaj potrebujú, alebo možnosti pre obyčajných ľudí niečo zmeniť, či už v ich meste, obci, kraji a tak ďalej. Považujem finančnú decentralizáciu za najdôležitejší pilier reformy našej krajiny, keďže vieme, že financie vlastne ovplyvňujú každý aspekt nášho života. Finančná decentralizácia bude pozostávať z dvoch základných reštrukturalizácií príjmov a výdavkov, čiže daňovej a fiškálnej. Dobre vieme, že všetky peniaze, či už sú to z DPH alebo peniaze z príjmov DPPO, končia v centrálnej kase a samosprávy bohužiaľ musia operovať s veľmi limitovanými rozpočtami alebo sú závislé na eurofondoch či rôznych dotáciách od centrálnej moci. Je dôležité, aby sa táto moc nad financiami rozdelila medzi kraje, regióny, obce, mestá. Zvýšia sa tým či už rozpočty pre dané regióny, mestá a obce niekoľkonásobne. Prinesie to finančnú stabilitu a hlavne možnosť reálne veci v daných regiónoch zmeniť. Decentralizácia so sebou prináša to, čo ja považujem za veľmi dôležité, zodpovednosť. Prináša so sebou zodpovednosť voči ľuďom, ktorí v daných regiónoch žijú. Vieme, že teraz sú verejné financie pod neustálym tlakom, respektíve sú vystavované plýtvaniu, korupcii a tak ďalej. Decentralizácia dokáže perfektne ošetriť tieto negatívne vplyvy, a to tým, že ľudia konečne budú priamo pociťovať a budú mať možnosť kontrolovať, kam prúdia ich
peniaze, či už z odvodov, daní a tak ďalej. Naopak, samosprávy budú mať vyššie rozpočty, vyššiu zodpovednosť a budú mať aj väčší priestor na budovanie či už svojho kraja, okresu, mesta či obce. Je dôležité, aby si ľudia uvedomili, že ich financie nemajú odchádzať z regiónu, tam, kde žijú, tam, kde pracujú, tam, kde vytvárajú ten reálny kapitál, ale mali by byť investované u nich doma, aby mali za to lepšie služby, povedzme, či už sú to zdravotnícke, či už sú to služby vo vzdelaní, alebo čohokoľvek. Teraz sme svedkami toho, že štát uzurpuje väčšinu peňazí pre seba a samosprávy zostávajú podvýživené, ale väčšina kapitálu sa z krajov, miest, obcí, regiónov vytráca a putuje do centra, kde sa pár vyvolených a podľa svojho najlepšieho uváženia rozhodne, ako peniaze nazad prerozdeliť do systému. Myslím, že toto je najväčší problém, pretože vo verejných financiách vzniká to, čomu sa chceme všetci vyhnúť. Je to plytvanie, je to korupcia, je to, poviem, rodinkárstvo a tak ďalej. Riešením tohoto problému je určite, ako som už spomínal, decentralizácia, s tým, že by sa mala preniesť značná zodpovednosť za príjmy na samosprávy, na regióny, mestá a obce. Či už to je z DPH, alebo teda z dane príjmu právnických osôb, aby mali regióny zastabilizované rozpočty, ktoré sa samozrejme niekoľkonásobne zvýšia. Pomôže to ľuďom v daných regiónoch vidieť reálne hodnoty ich odvodov a ich daní. Na základe finančnej decentralizácie a reštrukturalizácie, či už príjmov alebo výdavkov, budú samosprávy vystavené tlaku, hlavne zodpovednosti za financie ľudí, ktorí žijú v tom regióne. Bude sa efektívnejšie míňať to, čo ľudia odvedú, či už na daniach, alebo na tej DPH, alebo z tých príjmov právnických osôb. Zvýši sa efektivita na míňanie verejných financií, zvýši sa stabilita v regiónoch a zníži sa korupcia. To je asi to najdôležitejšie, čo táto krajina v tomto smere potrebuje. Zastaviť plýtvanie verejných financií, utnúť tú korupciu, snažiť sa zobrať centrálnej moci tie financie, ktoré im nepatria. Tak, aby zostali v tých regiónoch, tam, kde ľudia naozaj produkujú tie hodnoty, tam, kde ľudia žijú, aby mali prístup na základe toho, čo v tom kraji vyprodukujú, koľko tam tých peňazí príde do toho kraju alebo sa vytvorí toho kapitálu a na základe toho, aby mali lepšie služby v každom jednom segmente, či už to je zdravotníctvo, školstvo, podnikanie a tak ďalej. Ako môžeme vidieť, tak úpadok nášho vzdelávacieho systému a jednoducho aj ďalších generácií je hmatateľný a viditeľný, hlavne keď príde na nejaké testovanie podľa noriem, euronoriem. Musíme si uvedomiť, že vzdelávanie je budúcnosť, hlavne mladších generácií, a decentralizácia tohoto segmentu je kľúčom k tomu, aby naše školstvo bolo v budúcnosti silné, flexibilné a produkovalo to, čo si trh reálne žiada. Decentralizácia musí byť postavená na tom, že ministerstvo školstva stratí svoje právomoci vo veciach rozhodovania, čo sa má učiť, ako sa má učiť voči regiónom, voči zriaďovateľom škôl, voči rodičom, kam môžu posielať svoje deti, do akých inštitúcií a ako sa tam budú vzdelávať. V prvom rade chceme pomocou decentralizácie dosiahnuť to,
že ministerstvo školstva bude mať úlohu čisto kontrolného orgánu. Všetko ostatné, všetky povinnosti a práva budú prevedené na samosprávy, zriaďovateľov škôl, rodičov, žiakov samotných. Decentralizácia za sebou prináša vyššiu autonómiu, či už pri výbere učebníc, spôsobu vzdelávania, financovania, pri spôsobe financovania, či už jednotlivých škôl, základných, stredných, či aj vysokých. Je pre nás kľúčové, aby sa prepojil tento segment so súkromným sektorom, hlavne na úrovni stredných a vysokých škôl. Centrálne riadené školstvo neprodukuje to, čo si trh žiada, ale len to, čo dobre vyzerá možno niekde v politických kampaniach. Ale v realite dnešného sveta, ktorý je veľmi dynamický a rýchlo rozvíjajúci sa, je to bohužiaľ žalostný stav, ktorý si nikto z nás neželá. Zdravotníctvo je trňom v päte každej vlády a aj keď sa môže zdať pred voľbami, že ich prístup, a teraz myslím ktorejkoľvek vlády, čo tu bola, bol veľmi proaktívny, tak práve realita bola úplne opačná. Za tie roky sa zdravotníctva stala doslovne čierna diera na peniaze. Zhltne je to druhá najvyššia položka v rozpočte. A môžeme povedať, že za tú cenu z nej dostávame asi najmizernejšie služby. Myslíme si, že decentralizácia tohoto systému môže priniesť konečne to, čo je verejnosti sľubované už povedzme si niekoľko dekád, či už radikálne zlepšenie, či už služieb alebo podmienok v tomto segmente. Myslíme si, že správnym nastavením deregulácie trhu s poistením, prenesením kompetencií na kraje, regióny, mestá, obce, bude tento segment za prvé lepšie financovaný, nebude podliehať tým klasickým centrálnym problémom, ako sú zakázky pre vyvolených, lobistické skupiny, korupcia, ktorú môžeme naživo vidieť v našej krajine prakticky neustále. Ale práve naopak, tou decentralizáciou docielime to, že budú regióny spravovať to zdravotníctvo. Náklady na zdravotníctvo budú rozložené v regióne medzi štát, poisťovne a samotných poistencov. Štát budú reprezentovať tie regióny, ktoré budú zodpovedné za infraštruktúru. Štát samozrejme musí predtým definovať nejakú základnú zdravotnú starostlivosť a tak ďalej. Poisťovne sa musia deregulovať, aby mohli ponúkať dostatočne variabilné balíky pre potreby v rôznych regiónoch, lebo nie je to isté. Ľudia potrebujú v Bratislave a napríklad niekde v Novohrade. No a nakoniec je to sám poistenec, ktorý bude musieť vyvinúť proaktívny prístup k svojmu zdraviu, na základe čoho by sa mali jeho náklady znižovať. Teraz sme svedkami toho, že rozpočet končí ako obvykle neefektívne porozhadzovaný na odĺženie nemocníc, na odĺženie poisťovne, na nejakých tendroch pre spriaznené skupiny a tak ďalej. Výsledok: mizerné služby, zdravotníctvo v dezolátnom stave a samozrejme, ako obvykle, všetci máme nový plán, ako to opraviť, ale nikto z nich nepovie to, čo je vlastne prakticky v našej krajine veľké tabu, že socializované zdravotníctvo nemá budúcnosť a je naozaj potreba, aby sme si uvedomili to, že prenesenie zodpovednosti z toho centra ku nám bližšie, či to už sme my ako jedinci, alebo naše mesto či náš kraj, je
tou cestou a tým riešením tomu, aby sme sa dopracovali k lepšiemu zdravotníctvu. Slovenské hospodárstvo by malo byť postavené na silných regiónoch. No silné hospodárstvo znamená mať silné podnikateľské prostredie. Veľa živnostníkov, veľa malých firiem. Modely zo západu to krásne reflektujú, ako Švajčiarsko a podobne. U nás sme sa vybrali práve opačným smerom. Vysokými daňami, neprehľadným daňovým systémom, neúmerným množstvom regulácií, silno regulované podnikateľské prostredie a nestabilný daňový systém zabíjajú potenciál tejto krajiny, hlavne regiónov, a sme presvedčení o tom, že decentralizácia a hlavne deregulácia tohoto segmentu prinesie to, čo táto krajina naozaj potrebuje a vyťahne potenciál z tých zaspatých dolín. Všetci dobre vieme, že predvídateľný a dobre čitateľný daňový systém je kľúčom k pokroku a dokáže pritiahnuť neuveriteľné množstvo nových firiem, dokáže z ľudí vyťahnuť potenciál. Keď sa im dá priestor, tak samosprávy, ktoré budú mať v tomto rozviazané ruky, dokážu na základe potrieb a požadaviek a potrieb svojich občanov takéto prostredie vytvoriť. Ergo najdôležitejším bodom tejto reformy je rozviazať ruky regiónom tak, aby oni určovali pravidlá pre svojich podnikateľov, živnostníkov a tak ďalej. Tým sa dosiahne stabilita jednotlivých regiónov a tým aj celej krajiny.